fatto se mi cura. A tutto ciò volo! A ciò ma ti concreti la misa? Nie robcie so seba idiota, a okamžite mi vráťte môjho hostia. Ak vám aj niekto chodí, to mi je novinka. Škandál kradnúť hosti, tak to už je naozaj najväčšie morálne bahno. A nerozdrapujte sa, na rozdiel od tej vašej noclahárne. Ja vediem slušný. Slušný hotel? Pajzel! Zlodejský pajzel! Mladá pani, na vašom mieste by som sa tu vôbec neubytoval. Okradnú vás, zožeru vás ploštice, možno vás ešte aj znásilnia! Zelman, odprevať pána. Čo si myslíš, že vám toto naozaj bude takýto zlodejský škandál? Tak ako aj s tým bazénom, ja to tak nenechám! Okay. Karol by mal byť z druhej strany, že? Neviem, problém prvý. Pani sa stále, Roman, trekuje s tou pani. Takže to musíme vyriešiť.